Ty niekoho čakáš? Na naše dieťa, nie? Chlapec 15 rokov, to bolo kvôli nej. Vrdli mu nervy na hodine slovenčiny, tak skočil. Tá situácia s Inge a tými frajerom. Ten chlap má problémy s drogami. Nebude na to stačiť hociaký právnik. Tohto človeka by si mal zamestnať. Ja už o to vaše miesto nestojím. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.